Dobre, takže na jednej strane Bratislavčanka, na druhej strane Košičanka. Tak chcem sa spýtať, že vlastne ako sa hrá Bratislavčanka a Košičanka na jednom pódiu? Dokonale sme si sadli ako pucle. Ja mám doma aj Košičana, hej? A ja Košičanov proste môžem. Ako temperamentu majú teda, že dosť, to mi vyhovuje. A stretli ste sa v živote, alebo sa stretávate s nejakou takou animozitou? Niekedy sa hovorí, že tí Bratislavčania, tí Košičania, tí východniari. Ja to máte nejakú takú skúsenosť? Ja to absolútne neriešim. Ja to neriešim, nezaujíma ma to. Je to človek. Mňa zaujíma, ako mi je blízky, ako si s ním rozumiem, je mi úplne jedno, odkiaľ je. Ako vnímate vy Košice ako mesto? Je krásne. Staré mesto je úplne nádherné. Tie uličky sú úplne fantastické. Odporúčam. Ako vnímate vy ako Košičanka Bratislavu? Košice mi chýbajú veľmi. A to centrum sa mi páči oveľa viac, ale ja som si veľmi Bratislavu zamilovala a neviem si už predstaviť, že by som teraz sa vrátila naspäť do Košic, aj keď mi chýba to mesto. Ale mám tu predsa prácu, priateľov a nejaké to kultúrne vyžitie, takže... A sú krajšie Košičanky alebo Bratislavčanky? Ja si myslím, že ťažko povedať. Vy ste krásne dámy. Lebo Bratislavčanky to už ani neviem, či existuje. To neexistuje. Ale aj v Košiciach je to problém, podľa mňa, že so starými Košičanmi, tak tam sa to tak poprisťahovalo z rôzneho okolia, že? Takže ja si myslím, že sa to už nedá veľmi rozlišovať. Posledná otázka, ako sa cíti taká mŕtvola na chrbte svojho kolegu? Famózne, všetko ma tlačí, bolí, musím byť spevnená, ale je silný, Danko posiluje, takže zvládam to. Trošku som skúdla pre neho, aby ma zvládal dých. Ďakujem pekne, veľa šťastia. Aj vám, ďakujeme.